Čaute, ja sa volám DJ Tips a vítam vás u mojho ďalšieho videa, no to je jedno. Dneska pravdepodobne som si chcel postaviť domček, ale máme málo dreva. A ešte pár informácií na začiatok. Ja som natáčal videa zo začiatku, ale potom mi to nejak sekalo na tom YouTube, tak som to stade dal preč. Môj channel bude v popisku videa, bude v popise videa, možno. A my dneska si postavíme domček. Mali by sme si postaviť domček, ale nemáme jedlo. No, zomieram na hlad. No, super, nemôžem zomrieť. Čiže tak zoberieme si hlinu. Urobíme si takú menšiu farmičku. A ešte som chcel povedať, že som tu s Kidom. Kid. No, Kid asi nie je doma. Kid. No, Kid nejak nereaguje. Mám jedlo. No. Už som myslel, že nereaguješ, lebo si mi nehovoril nič. Myslel som si odskočiť. A máš dáke drevo u seba? Mám. Lebo teraz by sa nám veľmi zišlo. To poď ku mne. Počkaj. OK. Ja si zatiaľ robím lopatku. Tak a tak. Tak, je to hotové. Teraz si to už vyplníme tak s hlinou. Potom mi daj také jedlo, aby som niečo potom doregeneroval. 3. Raz, 2, 3. Tak. Teraz urobíme farmičku na jedlo. Počkaj, kde tu je? Teraz si tu dáme, tak si tu pohádžeme sídy. Potom by sa nám aj tie kosti zišli. Tak aby nám rýchlejšie vyrástli tieto. Zombík. Ja so zombíkmi toto veľmi neviem. Takže, koľko má života, len toto mi povedz. Polka mi chýba. OK, mne chýba jedlo.
Všade sú títo. Zombík s mečom? What the? Aha, to je lopata. Tak ja idem tam a ty chod na tých skeletonov. Tu je ešte zombík pri tomto. On ma zabije. Help! Už ide na teba, už ide za teba. Ja sa najem. A potom chod na tých skeletonov, čo tam sú, ja idem zatiaľ na zombíka. On má iron meč. Asi je enchantnutý. Ne, tak to není enchantnutý. Bol by som veľmi rád, keby z neho padol. A to... Buk svetla. Padol z neho? Ne, škoda. Už po tebe idú. Ja zomrem. Daj ho. No tak ja som zomrel. Daj ho. No, dobre. Takže ja idem lomené home. A ešte som tu chcel zasadiť. A potom mi daj tie kosti. Lebo kosti sa mi zídu. No, už mám regenerovaný život. Do čestky hoď tie kosti. Nemám kosti. Nepadol. Ani nepadli. Tak potom nič. Kde mám mobilie? Nepadlo mi. Aha, tu je. Tak. Zasadíme si ho. Tak. Už dám tak. Tak. Flint. Tak. Sekera. Ešte urobíme pec. Jeden. To ešte zasadíme sugarcane. Tak. Odrovnáme. Potom pôjdeme ešte na stromy, pretože máme málo dreva. Však, kid. Máme veľmi málo dreva a to nám nevystačí. Veľmi máme málo dreva. Až príliš máme málo dreva. A my si urobíme zatiaľ tehličky. A potom z tehličiek si urobíme domček. Raz, dva, tri, štyri. Zatiaľ toto prerobíme.
Počkajte, ja sa pozriem, že koľko točím. Že točím. OK. Takže za chvíľu už by sme mohli aj skončiť to video. Však kid. Oh my god. Ty si s Endermanom. Bojová. Ešte, že máš svoje veci. Napadajú nás, napadajú nás. Pri našom dome sú Aha, aj ty si tam. Mám to. Tak, zomrel ten zombík. Ja mám zombie hlavu. To vyzerám coolovo. Enderman ide na teba. Enderman, za tebou. Na neho. Umadal. Ja si dám pumpkin, ja sa na neho môžem pozerať potom. Kde je? Ja sa na neho môžem pozerať. Ne, ja zomrem. No, tak som zomrel. Ale aspoň, že veci mi zostali. Toto je jediná výhoda, aspoň mi ostanú veci. Na tomto serveri by som chcela, aby ste aj vy prišli, pretože toto je coolový server. Však kid. Hej. A my si ho ešte... Creeper je pri našom dome! Dúfam, že nebuchne, lebo potom nám zničí všetko. No, toho nedám. Ne. Ešte, že nám to nezničil. To je dobré, že nám to nezničil. A my už za chvíľu skončíme video. Pretože už vidíte, je to tu trošku drsné. A je tu ďalší creeper a ďalší creeper. Ty... help. Creeper ide na mňa. Hajdu som ho do vody. Na creepera. A creeper. Na creepera. Dobre. Tak. Odrazím ho. Ďalej ho odrazím. No a creeper buchne. Creeper tak rád búcha. A kde si ty? Kde si? Ako sa vytvára Resident? Ty to nevieš. Ale nejde to. Tak možno, že tu nejde vytvoriť reska. Kokso, ďalší. Je to trošku akčné, kámo. Ani sa nechcem pýtať. Ne, nám došlo drevo. Nemáme také uhlie. Ne. Čiže my skončíme video. Začneme ďalšie nové video. A tam už pôjdeme dolovať. Niekde do jaskyň. Tam vidíme jednu jaskyňu. A skúsime ísť na uhlie. No, poď domov. Kid, a rozlúčime sa s divákmi. No, že... Ahoj, bol tu so mnou Kid a čaute. Ok.